Harry Potter a kameň mudrcov. Prvá kapitola. Chlapec, ktorý prežil. Pán a pani Dursleyovci z privátnej cesty číslo 4 s potešením o sebe tvrdili, že sú úplne normálni. No ďakujem pekne. Boli tými poslednými, od ktorých by niekto očakával, že sa zapletú do voľačho zvláštneho či tajúplného. Pretože také, čo si považovali, jednoducho za vylúčené. Pán Dursley bol riaditeľom spoločnosti Vrtamex, ktorá vyrábala vrtačky. Bol to veľký, tučný muž, takmer bez krku, no s obrovskými fúzami. Pani Dursleyová bola zase chudá blondína, s dvakrát takým dlhým krkom, ako je bežné, čo bolo v jej prípade ohromne praktické. Veľkú časť svojho voľného času totiž trávila tým, že ho naťahovala ponad záhradný plot a špehovala susedov. Dursleyovci mali aj malého syna, o ktorom boli presvedčení, že je to ten najúžasnejší chlapec na svete. Dursleyovci mali všetko, čo chceli. No, mali však aj jedno tajomstvo. A hrozne sa báli, aby sa neprezradilo. Keby sa totiž niekto dozvedel o Potterovcoch, asi by to neprežili. Pani Potterová bola sestrou pani Dursleyovej. No obe sa už niekoľko rokov nevideli. Vlastne pani Dursleyová sa tvári, že nejakú sestru nemá, lebo jej sestra s tým svojim nepodareným mužom boli natoľko nedursleyovskí, že horšie to už ani nemohlo byť. Dursleyovcov striasalo už len pri pomyslení na to, čo by povedali susedia, keby sa Potterovci objavili v ich ulici. Dursleyovci vedeli, že aj Potterovci majú malého syna, no nikdy ho však nevideli. Ten chalan bol ďalším dôvodom, prečo sa s Potterovcami netúžili stretnúť. Nechceli, aby sa Dudley s tým ich deckom stýkal. Dursleyovci sa jedného dňa zobudili do pochmúrneho sivého útorka, keď sa začína náš príbeh. No zamračená obloha ničím nenaznačovala, že po celej krajine sa budú diať čudné a tajúplné veci. Pán Dursley si práve uväzoval do práce svoju najnudnejšiu kravatu a pohmkával si, zatiaľ čo pani Dursleyová pchala brániaceho sa jačiaceho Dudleyho do detskej stoličky a veselo si pritom štebotala. Ani jeden z nich si nevšimol veľkú žltohnedú sovu, ktorá práve preletela popred ich okno. O 8:30 schytil pán Dursley svoju aktovku, poboskal na líce pani Dursleyovú. Pokúsil sa to isté aj u Dudleyho, no netrafil, pretože Dudley sa práve zmocnil záchvat zúrivosti a začal hádzať o stenu obilné vločky. Náš malý nezbedník, smial sa pán Dursley, keď odchádzal. Nasadol do auta a pomaly vycúval od domu číslo 4. Na rohu ulice si poprvý raz všimol niečo podivné. Mačku, ktorá číta mapu. V prvom okamihu si neuvedomil, čo vlastne videl. Prudko otočil hlavu, aby sa pozrel ešte raz. Na rohu privátnej cesty stála síce mačka, no po mape ani stopy. Čo mu to vôbec išlo na um? Musel to byť optický klam. Pán Dursley šmurkol a hľadel na mačku. Tá hľadela na ňo. Keď odbočoval smerom na hlavnú, pozrel sa do spätného zrkadla. Mačka si práve čítala tabuľku s názvom ich ulice.
Nie, pozerala sa na ňu. Mačky predsa nečítajú ani mapy, ani nápisy. Pán Dursley pokrútil hlavou a na mačku zabudol. Ako sa blížil k mestu, nemyslel už na nič iné, iba na veľkú objednávku, ktorú by v tento deň rád dostal. No keď vchádzal do mesta, vŕtačky mu z hlavy vytlačilo opäť čosi iné. Ako tak stál vo zvyčajnej rannej dopravnej zápche, nemohol si nevšimnúť ľudí v plášťoch. Po ulici chodili pán Dursley neznášal vlastných poobliekaných ľudí. Ach, tie hrozné handry, v ktorých chodia dnešní mladí. Bubnoval prstami po volante a v tom zrak padol na skupinu veľmi čudných ľudí blízko neho. Pána Dursleyho na najvýš pobúrilo, keď zistil, že niektorí z nich už nie sú najmladší. Tamten muž napríklad je určite starší ako on a na sebe má smaragdovo zelený plášť. Že sa nehanbí! Potom však pánu Dursleymu zišlo na um, že zrejme ide zase o nejakú šibnutú kampaň. Títo ľudia určite vyberajú na niečo peniaze. Áno, tak to bude. Kolóna sa pohla a o niekoľko minút vošiel pán Dursley na parkovisko spoločnosti Vrtamex a v hlave mal opäť už len samé vŕtačky. Pán Dursley sedával v kancelárii na 9. poschodí, vždy chrbtom k oknu. Keby sedel čelom k oknu, asi by mal v ten deň dosť veľké problémy sústrediť sa iba na vŕtačky. A tak nevidel sovy, ktoré lietali za bieleho dňa po meste, hoci ľudia na ulici ich videli. Vznášali sa im nad hlavami jedna za druhou. Oni na ne ukazovali prstom a pozorovali ich s otvorenými ústami. Pán Dursley prežil celkom normálne dopoludne bez slov. Vynadal 5 ľuďom, vybavil niekoľko dôležitých telefonátov a opäť niekomu vynadal. Mal dobrú náladu a napoludne si povedal, že si trochu rozhýbe nohy, prejde sa do lekárne na druhej strane ulice a celkom kúpi si niečo na individuá v plášťoch. No odrazu, kúsok pred pekárňou, opäť minul skupinku veľmi podivných ľudí. Keď prechádzal popri nich, vrhol na nich zlostný pohľad. Nevedel prečo, ale zneisťovali ho. Keď sa popri nich vracal späť s veľkou šiškou v papierovom vrecúšku, začul útržok z ich rozhovoru. Potterovci, veru tak, počul som to. Áno, ich syn Harry. Pán Dursley zdúpnel, zmocnila sa ho hrôza. Obzrel sa smerom k tým ľuďom, ako by im chcel niečo povedať, no v zápäti si to rozmyslel. Prebehol cez cestu, vrútil sa do svojej kancelárie, zreval na sekretárku, aby ho nerušila a schmatol telefón. Len čo vyťukal domáce telefónne číslo, rozmyslel si to. Položil sluchátko, hladkal si fúzy a premýšľal. Nie, správa sa hlúpo. Potterovcov je určite neúrekom, aj takých, čo majú syna Harryho. A vlastne ani nevedel, či sa jeho synovec volá Harry. V živote toho chalana nevidel. Možno sa volá Harvey alebo Harold. Nie je dôvod, aby znepokojoval pani Dursleyovú. Pri akejkoľvek zmienke o svojej sestre sa vždy veľmi rozčúli. Ani sa jej nečuduje, keby mal on takú sestru. Ale predsa len tí ľudia v plášťoch? Po obede sa už na tie vŕtačky nevedel tak dobre sústrediť. A keď o 5. hodine vychádzal z budovy, bol taký ustarostený, že vrazil do pána stojaceho rovno pred vchodom. Prepáčte, zahundral. Keď sa starý, chudý muž zapotácal a takmer spadol. V zápätí si pán Dursley všimol, že ten muž má na sebe fialový plášť. Vôbec sa nenahneval, že ho niekto takmer zvalil na zem. Naopak, na jeho tvári sa zjavil širokánsky úsmev a piskľavým hlasom, pri ktorom sa okolo idúci začudovane obzerali, povedal. Nemusíte sa ospravedlňovať, môj milý. Dnes ma nič nevyvedie z miery. Radujte sa, veď viete, kto sa konečne pominul. Dokonca aj muklovia, ako vy, by sa mali tešiť v tento šťastný, prešťastný deň.
Starý muž pána Dursleyho objal a odkráčal. Pán Dursley tam stál ako prikovaný. Objal ho celkom neznámy človek. A tuším ho nazval Muklom. Nech už to znamená čokoľvek, bol z toho vydesený. Náhlivo vykročil k autu a cestou domov si nahováral, že všetko bolo pravdepodobne len výplod jeho fantázie. Čo by si však nikdy doteraz nepripustil, lebo keď fantáziu ako takú zásadne neuznal. Číslo 4, prvé čo uvidel, a tomu veru náladu nezlepšilo, bola mačka, ktorú si všimol už ráno. Teraz sedela na záhradnom múriku. Bol si istý, že je to ona, mala presne také isté fliačiky okolo očí. Heš! Zahnal sa po nej pán Dursley. Mačka sa ani nepohla, iba na ňoho prísne pozerala. Je to normálne? Čudoval sa pán Dursley. Chvíľu sa spametával a potom vošiel do domu. Bol stále pevne rozhodnutý, že svojej žene sa o tom zmieňovať nebude. Pani Dursleyová prežila celkom pekný bežný deň. Pri večeri rozprávala mužovi o problémoch, ktoré má pani od susedov s dcérou i o tom, že sa Dudley naučil nové slovo. Nechcem. Pán Dursley sa usiloval správať normálne. Keď pani Dursleyová ukladala Dudleyho spať, odišiel do obývačky a zachytil poslednú správu večerných televízií. Pozorovatelia vtákov z celej krajiny nám hlásia, že sovy sa dnes správali na najvýš nezvyčajne. Hoci bežne lovia v noci a cez deň ich takmer nevidno, tieto vtáky bolo dnes už od východu slnka vidieť na nespočetne mnohých miestach, ako lietajú všetkými smermi. Vedci nedokážu vysvetliť, prečo sovy tak len náhle zmenili svoj životný rytmus. Moderátor sa usmial. Ozajstná záhada. A teraz prenechávam slovo Jimovi McGuffinovi a jeho správam o počasí. Nie len sovy sa dnes správali čudne. Diváci zo vzdialených grófstiev, ako sú Kent, Yorkshire či Dundee, nám telefonovali, že namiesto dažďa, ktorý som včera predpovedal, vraj zažili spršky padajúcich hviezd. Ľudia zrejme začali klásť vatry o niečo skôr. 31. október bude až o týždeň, milí diváci, musíte ešte chvíľu počkať. No dnes večer vám sľubujem naozaj mokrú noc. Pán Dursley sedel v kresle ako primrznutý. Padajúce hviezdy po celej Británii? Sovy lietajúce vo dne? Záhadní ľudia v plášoch po celom meste? A šepkali si o Potterovcoch? Pani Dursleyová vošla do obývačky s dvoma šálkami čaju. Nič sa nedá robiť. Bude jej to musieť povedať. Nervózne si odkašľal. Petúnia, Zlatko, nepočula si v poslednom čase o svojej sestre? Stalo sa presne to, čo očakával. Pani Dursleyová sa zhrozila a vrhla na neho pobúrený pohľad. Nečudo, veď zvyčajne sa zatvárila, že nejakú sestru nemá. Nie, odsekla. Prečo? Lebo v správach spomínali samé čudné veci, zamrmlal pán Dursley. Sovy, padajúce hviezdy a v meste bolo dnes veľa smiešne vyzerajúcich ľudí. No a? Vybrechla pani Dursleyová. No, ja lenže možno to nejako súvisí s... Však vieš, s tým jej kumpánmi. Pán Dursley rozmýšľal, či je rozumné zmieniť sa jej o tom, že začal meno Potter. Rozhodol sa, že nie. Ten ich syn môže byť tak v Dudleyho veku, nie? Myslím, že hej, odvetila pani Dursleyová veľmi odmerane. Ako sa vlastne volá? Howard alebo tak nejako? Harry, otrasné, tuctové meno, ak mám byť úplná. Presne tak. Pritakal pán Dursley a nalada mu klesla pod bod mrazu. Úplne s tebou súhlasím. Vyšli hore schodmi do spálne a on sa k tej téme viac nevrátil. Keď bola pani Dursleyová v kúpeľni, pán Dursley sa prikradol oknu v spálni a nakúkol do predzáhradky. Mačka tam stále sedela. Uprene hľadela na dolný koniec privátnej cesty, ako by na niečo čakala. Že by sa mu to len marilo?
Naozaj môže mať toto všetko dočinenia s Potterovcami? Ak áno, ak vyjde najavo, že sú ich príbuzní, asi sa zblázni. Dursleyovci si ľahli spať. Pani Dursleyová zaspala okamžite. Pán Dursley ležal s otvorenými očami a stále dookola si to celé preberal v hlave. Tesne predtým, než zaspal, si uľahčene vydýchol, lebo mu zišlo na um, že ak v tom aj Potterovci majú prsty, to predsa ešte neznamená, že sa musia ocitnúť v blízkosti či už jeho alebo pani Dursleyovej. Potterovci veľmi dobre vedia, čo si on a Petúnia myslia o takých, ako sú oni. Videl dôvod, prečo by ich to, čo sa práve deje, malo nejako zasiahnuť. Zývol a obrátil sa nabok. Oni sa veru nemajú čoho báť. Ako veľmi sa mýlil. Pán Dursley sa síce ponoril do nepokojného spánku, ale mačka na múriku nejavila najmenšiu známku únavy. Sedela nehybne ako socha a upierala oči na vzdialený koniec prívatnej cesty. Keď vo vedľajšej ulici buchli dvere auta, ani sa nepohla. Nepohla sa dokonca ani vtedy, keď jej tesne nad hlavou preleteli dve sovy a keď konečne zmenila polohu, bola už takmer polnoc. Spoza rohu, na ktorý hľadela, sa odrazu vynoril muž. Tak náhle a potichu, ako by vyrástol zo zeme. Mačka šibla chvostom a prižmúrila oči. Toho muža na prívatnej ceste ešte nikto nikdy nevidel. Bol vysoký, chudý a veľmi starý, súdiac podľa jeho striebristých vlasov a brady, ktoré boli také dlhočízne, že si ich pokojne mohol zastrčiť za opasok. Mal na sebe dlhý habit. Okraj purpurového plášťa šúchal po zemi a čižmi s prackou na vysokých opätkoch. Za sklíčkami okuliarov v tváre polmesiačkov mu žiarili jasné modré oči. Nos mal taký dlhý a ohnutý, ako by mu ho v minulosti minimálne dvakrát zlomili. Ten muž sa volal Albus Dumbledore. Albus Dumbledore zjavne netušil, že prišiel do ulice, kde všetko, čo súviselo s ním, počnú s jeho menom a končia s čižmami, bolo nevítané. Vytrvalo sa prehrábával vo vnútri vreckách plášťa. Ako by čosi hľadal. Napokon si všimol, že ho niekto sleduje. Uškrnul sa a zahundral. To som si mohol myslieť. Napokon vo vnútornom vrecku našiel, čo hľadal. Vyzeralo to ako strieborný zapaľovač. Otvoril ho, pridržal pred sebou a šťukol. Svetlo najbližšej lampy sa zachvelo a zhaslo. Šťukol znova. Ďalšia lampa zablikla a ponorila sa do tmy. 12-krát šťukol zasínačom, až jedinými svetielkami na celej ulici zostali len dve nepatrné bodky v diaľke. Oči mačky, ktorá ho pozorovala. Keby sa v tejto chvíli niekto pozrel z okna, trebárs i pani Dursleyová so svojím rentgenovým pohľadom, nic z toho, čo sa odohrávalo dolu na chodníku, by nevidela. Dumbledore schoval z hasínač späť do plášťa, vykročil smerom k tomu číslo 4 a tam si prisadol k mačke na múrik. Bez toho, aby sa na ňu čo i len pozrel, po chvíle prehovoril. Vás som tu nečakal, profesorka McGonagallová. Otočil sa s úsmevom k mačke. Usmieval sa na veľmi prísne vyzerajúcu pani v okuliaroch s obdĺžnikovým rámom, ktoré mali rovnaký tvar i veľkosť ako fliačiky, aké mala predtým okolo očí mačka. Aj ona bola oddetá v plášti smaragdovo-zelenom. Čierne vlasy mala vypnuté do pevného drdola. Tvárila sa podrážene. Ako ste vedeli, že som to ja? Moja milá profesorka, v živote som nevidel mačku, ktorá by sedela tak meravo. Aj vy by ste sedeli meravo, keby ste trčali na múriku celý deň, povedala profesorka McGonagallová. Vy ste tu sedeli celý deň, keď máte oslovovať? Cestou sem som minul niekoľko desiatok rôznych večierkov a oslav. Profesorka McGonagallová si nahnevane vzdychla.
Áno, áno, každý oslavuje, máte pravdu, povedala netrpezlivo. Počula som to. Krdel sov, padajúce hviezdy, nie sú celkom hlúpi. Nemohli si to predsa nevšimnúť. Človek by si myslel, že budú opatrnejší, ale nie. Dokonca i muklovia si niečo všimli. Hovorili o tom v správach. A kývla hlavou smerom ku oknu obývačky v Kente. Dám na to krk, že to bol Dedalus Deagle. Ten nikdy nemá rozum. Nemôžete sa na nich hnevať, povedal Dumbledore milo. Za posledných 11 rokov nemali veľa dôvodov na oslavu. Viem, povedala profesorka McGonagallová podráždenie. Správajú sa vyslovene nedbalo. Chodia po uliciach za bieleho dňa, dokonca bez muklovských šiat a kade chodia klebetia. Vrhla na Dumbledora ostrý pohľad, dúfajúc, že na to niečo povie, no nestalo sa tak. Preto pokračovala. Bolo by naozaj smutné, keby nás muklovia odhalili práve v deň, keď veď viete, kto navždy zmizol. Ozaj, Dumbledore, myslíte si, že je naozaj po ňom? Vyzerá to tak, povedal Dumbledore. Máme byť skutočne za čo vďační. Nedáte si citrusový drops? Čo či si nedám? Citrusový drops. To muklovskú sladkosť priam zbožňujem. Nie, ďakujem, povedala profesorka McGonagallová stroho. Ako by chcela naznačiť, že teraz naozaj nie je vhodná chvíľa na citrónové cukríky. Ako som spomínala, aj v prípade, že veď viete, kto zmizol. Moja milá profesorka, taká rozumná osoba ako vy by ho mala volať po mene. Celý ten nezmysel z veď viete kým, 11 rokov sa snaží ľudí presvedčiť, aby ho označovali jeho pravým menom. Voldemort. Profesorka McGonagallová zhýkla. No Dumbledore, ktorý práve od seba odlepoval 2 citrónové cukríky, sa tváril, že si to nevšimol. Ak o ňom budeme i naďalej hovoriť, ako o veď viete kom, budú z toho len zmetky. Nevidím dôvod, prečo by sme sa mali báť vysloviť Voldemortovo meno. Máte pravdu, povedala profesorka McGonagallová, na poli rozhorčene, na poli obdivne. Ale vy ste iní. Každý vie, že ste jediný, z koho mal veď viete kto, no, teda dobré, Voldemort strach. Lichotíte mi, povedal Dumbledore spokojne. Voldemort má schopnosti, aké ja nikdy nebudem. No len preto, lebo ste príliš... Ako by som to príliš ušlachtili na to, aby ste ich použili. Ešte že je tma. Naposledy som sa takto červenal, keď mi Madame Pomfriová povedala, že sa jej páčia moje nové chrániče na uši. Profesorka McGonagallová vrhla na Dumbledora prísny pohľad a povedala. Sovy sú nič v porovnaní s rečami, ktoré kolujú. Viete, čo sa hovorí? Prečo zmizol? Čo ho vraj napokon zastavilo? Zdalo sa, že profesorka McGonagallová dospela k téme, o ktorej by rada diskutovala a ktorá bola dôvodom, prečo celúčičký deň presedela na studenom tvrdom múriku. Pretože žiadna žena ani žiadna mačka by nedokázala pozerať na niekoho takým prenikavým pohľadom, akým práve teraz upierala na Dumbledora ona. Bolo jasné, že nech si vraví kto chce čo chce, neuverí tomu dovtedy, kým jej Dumbledore nepotvrdí, že je to pravda. Vraví sa, naliehala, že včera v noci sa Voldemort zjavil v Godrigovej užľabine. Prišiel vraj za Potterovcami. Hovorí sa, že Lily a James Potterovci sú mŕtvi. Dumbledore prikývol. Profesorka McGonagallová zalapala po dychu. Lily a James? Nemôžem tomu uveriť. Nechcela som tomu veriť. Ach, Albus! Dumbledore natiahol ruku a pohladkal ju po pleci. Ja viem, povedal skľúčene. Profesorka McGonagallová trasúcim sa hlasom pokračovala. A to nie je všetko. Vraj chcel zabiť aj ich syna, Harryho. No nepodarilo sa mu to. Nepodarilo sa mu zabiť malého chlapca. Nik nevie prečo,
alebo ako sa to stalo, no vraj, keď sa mu nepodarilo zabiť Harryho Pottera, jeho moc odrazu pominula a preto zmizol. Dumbledore smutne prikývol. Je to pravda? Opýtala sa rozochvetým hlasom profesorka McGonagallová. Po tom všetkom, čo vykonal, toľkých ľudí, čo zmárnil, nedokázal zabiť malého chlapca? Neuveriteľné. Že ho zastavilo práve toto. Ale ako je to možné, že to Harry prežil? Nezostáva nám nič iné, len hľadať, povedal Dumbledore. To sa už zrejme nikdy nedozvieme. Profesorka McGonagallová vytiahla čipkovanú vreckovku a prikladala si ju striedavo raz na jedno, raz na druhé oko pod okuliarmi. Dumbledore si zhlboka vydýchol, vybral z vrecka zlaté hodiny a hľadiel na ne. Boli to veľmi čudné hodiny. Mali 12 ručičiek a žiadne čísla. Pozdĺž okraja obliehali malé planéty. Muselo to mať nejaký zmysel, lebo Dumbledore ich po chvíli zastrčil späť do vrecka so slovami: Hagrid mešká. Od neho viete, že tu budem, však? Áno, odvetila profesorka McGonagallová. Ale vy mi zrejme neprezradíte, prečo ste spomedzi všetkých miest vybrali práve toto. Preto, lebo chcem Harryho doručiť jeho strýkovi a tete. Sú to jeho jediný príbuzný. Hádam len, nechcete povedať, že k tým ľuďom, čo bývajú tu? Zdesila sa profesorka McGonagallová, vyskočila na rovné nohy a ukázala na číslo 4. Dumbledore, to nemôžete! Pozorovala som ich celý deň. Na svete nenájdete dvoch ľudí, ktorí by sa od vás líšili viac ako títo tu. A ten ich syn bol svedok, ako šiel so svojou mamou hore touto ulicou a po celý čas ju kopal a jačal, že chce maškrtu. A tu má bývať Harry Potter? Tu mu bude najlepšie, vyhlásil Dumbledore. Keď bude starší, jeho strýko a teta mu všetko vysvetlia. Napísal som im list. List? Neverila profesorka McGonagallová vlastným ušiam a zhrozená si znova sadla na múrik. A vy si, Dumbledore, naozaj myslíte, že toto všetko sa dá vysvetliť jedným listom? Títo ľudia mu nikdy nebudú rozumieť. Bude slávny. Nečudovala by som sa, keby dnešok vošiel do histórie ako deň Harryho Pottera. O Harrym sa budú písať knihy. Jeho meno bude poznať každé malé dieťa v našom svete. Presne tak. Prikývol Dumbledore a veľmi vážne sa zahľadil ponad polmesiačikové sklá svojich okuliarov. To by popletelo hlavu každému chalanovi. Presláviť sa skôr, než vedieť chodiť a rozprávať. Presláviť sa niečím, čo si dokonca nebude ani pamätať. Uvedomte si, že kým to pochopí, bude pre ňo naozaj lepšie, keď bude vyrastať niekde úplne mimo. Profesorka McGonagallová otvorila ústa, no potom si to rozmyslela. Naprázno preglgla a po chvíli riekla. Hej, máte pravdu, samozrejme. Ale ako sa sem ten chlapec dostane, Dumbledore? Odrazu sa zahľadela na jeho plášť, ako by si myslela, že ho ukrýva pod ním. Hagrid ho prinesie. Myslíte, že je rozumné zveriť Hagridovi takú dôležitú vec? Hagridovi by som zveril aj svoj vlastný život, vyhlásil Dumbledore. Netvrdím, že nemá srdce na správnom mieste, povedala profesorka McGonagallová s nevôľou. Je o ňom totiž to známe, že si občas trochu... Čo to bolo? Ticho vôkol nich preťalo vzdialené dutenie. Postupne silnelo a oni hľadeli striedavo na dolný a horný roh ulice, kedy sa objaví svetlo. Tá motorka bola obrovská. No to ešte nebol nič v porovnaní s chlapom, čo sedel na nej. Bol dvakrát taký vysoký ako normálny muž a minimálne 5-krát taký široký. Skrátka, bol priveľký na to, aby bol skutočný a pôsobil naozaj divoko.
Väčšinu tváre mu zakrývali dlhé chumáče strapatých čiernych vlasov a brady. Dlane mal ako vrchnáky z odpadových košov a jeho nohy vyzerali v kožených bagandžách ako delfínie mláďatá. V obrovitánskych rukách držal uzlíček, zabalený v deke. Hagrid, prihovoril sa mu Dumbledore a v jeho hlase bolo cítiť úľavu. Konečne ste tu. Kde ste zohnali tú motorku? Kýčal som si ju, pán profesor Dumbledore. Odvetil obor a opatrne zliezol z motorky. Od mladého Siriusa Blacka. Tu je, pane. Nemali ste nejaké problémy? Nie, pane. Nie, pane. Dom bol skoro na prach. No dostal som ho von skôr, ako sa tam vyrojili muklovia. Keď sme fičali nad Bristolom, zaspal. Dumbledore a profesorka McGonagallová sa naklonili nad uzlíček v deke. Zazreli chlapčeka, ktorý tu spal. Na čele pod čiernou šticou spadali čudne zakrivenú jazbu v tvare blesku. To je to, kamo, zašepkala profesorka McGonagallová. Áno, odvetil Dumbledore. Tá jazva mu zostane naveky. A nemohli by ste s tým niečo urobiť, Dumbledore? Aj keby som mohol, neurobím. Jazvy sa môžu chodiť. Ja mám nad ľavým kolenom jednu, čo vyzerá presne ako mapa londýnskeho centra. No, dajte mi ho, Hagrid. Nech to máme čo najskôr za sebou. Dumbledore vzal Harryho do náručia a zamieril k domu Dursleyovcov. Mohol by som sa s ním rozlúčiť, pane? Opýtal sa Hagrid. Zohol svoju velikánsku zarastenú hlavu nad Harryho a uštedril mu pichľavo šteglivý bosk. Potom zo seba z ničoho nič vydal pazvuk, podivný kvíleniu ranného psa. Psst, zasičala profesorka McGonagallová. Zobudíte muklov. Pardon, zlikal Hagrid, vytiahol obrovskú bodkovanú vreckovku a zaboril do nej tvár. Ja to nevydržím. Lily a James Potterovci sú mŕtvi a ubohačík Harry musí bývať s muklami. Áno, je to veľmi smutné, no musíte sa schopiť, Hagrid, lebo nás prezradíte, šepkala profesorka McGonagallová a nesmelo pritom hladkala Hagrida po ruke. Dumbledore medzitým prekročil nízky záhradný múrik a kráčal ku vchodovým dverám. Položil Harryho opatrne na schod, vybral z plášťa list, sunul ho Harrymu pod deku a vrátil sa. Celú minútu tam tí traja stáli a hľadeli na drobný úzlík. Hagridovi sa triasli plecia, profesorka McGonagallová od ušu žmurkala a iskierky v Dumbledorových očiach, ktoré v nich inokedy tak veselo žiarili, sa kdesi podeli. Tak, prehovoril napokon Dumbledore. A je to. Už tu nemáme čo robiť. Môžeme sa pridať k ostatným a oslavovať. Dobre, zahundral Hagrid tlmene. Idem Siriusovi Blackovi vrátiť motorku. Brúnoc, pani profesorka McGonagallová. Pán profesor, vyšvihol sa na motorku a nakopol motor. Dovidenia, profesorka McGonagallová, povedal Dumbledore, pokývajúc hlavou. Profesorka McGonagallová namiesto odpovede zatrúbila do vreckovky. Dumbledore sa zvrtol a vykročil dolu ulicou. Na rohu zastal a vybral zhasínač. Raz šťukol a 12 svetelných gúl vletel späť do svojich pouličných lámp. Privratnú cestu odrazu zaliadlo oranžové svetlo a on zazrel mačku, ako mizne za rohom na opačnom konci ulice. Ešte naposledy pozrel smerom k uzlíku v dedinke na schode pred číslom 4. Veľa šťastia, Harry, zamumal. Zvrtol sa na pete, zašušťal plášťom, a nebolo.
Vánok čeril listy úhľadne zostrihaných živých plotov na prívatnej ceste, ktorá ležala tichúčko a usporiadane pod atramentovo-čievrenou oblohou a bola tým posledným miestom, od ktorého by ste očakávali, že sa tam budú diať záhadné veci. Jeho malá ručička zovrela list a on ďalej spí. Netušiac, že je výnimočný, že je slávny, že o niekoľko hodín ho prebudí výkrik pani Dursleovej, ktorá otvorí dvere, aby vyložila von prázdne fľašky od mlieka, že následujúcich niekoľko týždňov ho bude jeho bratranec Zudli neprestajne šúchať a štípať. Nemohol to tušiť, že práve v tej chvíli sa po celej krajine tajne schádzajú ľudia, dvíhajú čaše a tichým hlasom šepkajú na Harryho Pottera, chlapca, ktorý prežil.